Takže čaute, tu je Red Devil, Red Devil, Monstras LTU a zdravím vás u nového videjka. Dneska to bude hranie sa s Google vyhľadávačom. Žiadny Red Devil už od dneska nebude, vlastne už týždeň nebude, alebo koľko Red Devil, ale Monstras LTU, pretože máme nové meno. Možno ste si to všimli na hlavnom channeli, vlastne ja mám iba jeden channel, takže žiadny iný nebude, ale možno bude vlogovací, ale tak uvidíme. Ak to bude vlogovacie, tak budem rád. Tak nebude, tak nebudem rád, ale whatever, never, sever, devil, give a motherfucker. Je mi to jedno, keď to bude, nebude. Tak a proste je to tak, proste, keď to bude, nebude, je mi to jedno, nikoho to nezajíma. Takže, ako vidíte, sme vlastne v Google a jediné vlastne, čo také potrebujeme, je to, aby sme niečo proste spravili a ten Google nám niečo našeptáva, to, čo tam napíšeme, tak on nám vždycky našeptá a to vždycky, čo nám povie, ako keby, tak z toho sa môžeme dozvedieť to, čo ľudia našli a akí sú zvrátení a retardovaní. Takže môžeme ísť na to. Kde bolo, kde sa narodil Mozart, kde kúpiť diaľnicu na 2016, kde býva Gogo, kde sa vybije. Je celkom v pohode, to Gogo, to je blbosť, to nikdy nenájdem, možno nájdem, už to všetci vedia, ale to nevadí. Ideme ďalej. Ako sa to robí, sa zabiť? Asi by som mal zavolať na nejakú samovražednú linku. Ako sa učiť? Nikto nevie, ako sa učiť, tak to práve, že ani ja neviem, ako sa mám naučiť do školy. Ako sa zbaviť akné, to neviem, to ja nie som nejaký odborník, takže ja nie som kožný, okej? Keby niečo, choďte za kožným, ja nie som kožný. Okej. Prečo sa mačky boja uhorky? Mačky sa boja uhorky? To som nevedel. Prečo sa mesiac mení? To neviem. Prečo sa krajiny ekonomicky integrujú? Pretože všetci politici sú retardovaní. Ale nie, proste je to tak. Teraz ma niekto zažaluje. To nič neurobí. Prečo sa lopta kotúľa? Pretože je gulatá. A ty si debil. Lebo aj ty budeš sa lopta kotúľať. Tak to lopta, niekto ti odsekne. Nie, nikto ťa neodsekne. Ty sa staneš mini robotíkom a ty budeš jak ten Morps. Tak viete, čo sú Morpsovia. Ja som si to raz kúpil. Nazor na ukážka, že mám jedného ešte z takého staršieho a už úplne dodrbaného. Hneď som späť. Po malej reklamnej prestávke ja vám hneď ukážem toho Morpsa, len sa mi dojebal. A tak on je už starý a dojebaný. Ja som ho párkrát hádzal o zem a rozjebal som ho. Mal som asi 2-3 Morpsov, aj tak som ich všetkých dosral. Vidíš, ty budeš takýto, budeš mať veľkú hlavu, bez ruky budeš a potom ľudia urobia toto s tebou a budeš sa tak nejak ťa takto a budeš sa aj ty kotúľať. Vidíte, jak také uličke. Vidíte? A takto vyzerá celý Morps, keď je v guličke. Tak. Staré detské spomienky. To je blbosť jak hovno. Neviem, na čo som si to aj kupoval. Proste som to videl v telke, zaujalo ma to. Ale to bola pičovina, som si to odbalil, hral som sa s tým 3 dní a potom som to zahodil. Dohodil som to, ale hodil som to do postele. Za postelou, čo mám tak tú blbosť, tak tamto som to hodil. Takže to budem musieť potom po videu vytiahnuť. To sa teším. Tak, dobre. Prečo sa podobáme na opicu? Pretože opice, my sme sa zrodili z opic. Jak tá planéta z krajných opic. Okay? To je jedno, ideme ďalej. Prečo som zjedol? Počkať, prečo čo? Som zjedol svojho... Do piče, to čo je? Dobre. Ako je možné zaplatiť za letenky nízkonákladových leteckých spoločností? Čo ja to mám vedieť?
Ako je platená dovolenka? Nič. Ako je platené PN? Platená dovolenka. PN? Čo je PN? Neviem, čo je PN. Nevadí. Ako je v nebi? V nebi je pekne, tam sú tam je všetko pekné. Ako je nebezpečná ochrana práv zákazníka využívacieho produkty cestovného ruchu u nás? Fíha, tak to si musíš vyhľadať sám, ja sa v tom nevyznám. Ako je možné, že sa ryba neutopí? No, pretože má plutvy, je odľahčená, ale nie je odľahčená, to nie je bicykel alebo niečo také. Proste má plutvy, žiabre a pláva. Kvôli žiabram sa neutopí. Lebo dýchá vo vode. Ako je možné otehotnieť? Nie na to veľa spôsobov, ale nebudem to hovoriť. Ako je možné získať peniaze na štúdium na vysokej škole? Ideš na brigádu napríklad. Čo neviem, na stavbu. Možno. Niekde opravovať počítače alebo také veci. Čo neviem. Ako je možné otehotnieť počas menstruácie? Ako je možné vyskočenú platničku liečiť? Vyskočenú platničku? To... Zoberieš ešte jednu platničku. Nie, viete ako môžete vyliečiť? Máte platničku, proste vyskočená platnička. A vy urobíte to. Zoberiete kladivo a klin. Normálne kladivo a klin. Kladivom tú platničku budete chcieť liečiť. Tak, ja som si práve jebol ruku do stolika, to nevadí. To budete tak liečiť, že si proste tú platničku vy pribijete, a ak to nepôjde, tak dáte klin medzi tú platničku a normálne a potom takto zajebete. A všetky platničky vám vypadnú a kompletne ste mŕtvi. Takže like. Mám návody na umrtie. Okay. Čo ja viem? Čo ja viem online, archív, viem 2015, skúčaš, kurva. Čo je na obed? Čo na obed? Neviem. Kurzová kalkulačka, kuchyňa, Lidl, kurácie, srdce, Kung Fu Panda 3. Kung Fu Panda 3! Neviem. Akože neviem prečo. Ja moc rozprávky nepreferujem, ale sa teším na Kung Fu Pandu 3. Neviem prečo, aby som si ho veľmi rád pozeral. Whatever. To by bolo asi z tohto videa všetko už vážne. Takže ak sa vám páčilo, dajte like. Ak sa vám nepáčilo, tak dajte dislike. Vyjadrite svoj názor v komentároch a hlavne mi do komentárov musíte napísať, čo by som nejakú otázku na mňa, lebo dneska bude Q&A ešte. A prvá časť Q&A. A druhé, musíte mi písať, čo by ste chceli, aby som vyhľadal na budúce. Takže, ja sa s vami lúčim. Monstras LTU. Nezabúdajte, Monstras, žiadny Red Devil neexistuje, ten je debilný hľadec v Číne. Takže Monstras LTU, ak chcem môžete zapamätať a čaute, uvidíme sa do ďalšieho videa.